Ahoj, zdravím ťa. Dnes si chcem povedať o niečom, čo ma nadchlo a verím, že ťa to bude zaujímať tiež. Ide o podnikanie vo finančnom sektore a je to príležitosť, ktorú nechceš premeškať. Vieš, ako to je v dnešnej dobe? Všetci túžime po viac peňazí, viac slobody a viac času. No, často nám chýbajú správne nástroje a príležitosti, ako to dosiahnuť. A tu prichádza finančné prostredkovanie. Nie je to len o investovaní alebo o obchodovaní. Je to o vytváraní príležitosti, budovaní sietí a o tom, ako si môžeš vytvoriť život presne tak, ako chceš. A najlepšie na tom je, že nemusíš byť finančným expertom, aby si uspel. Predstav si, že máš prístup k nástrojom a znalostiam, ktoré ti umožnia dosiahnuť finančnú slobodu. Predstav si, že môžeš pracovať odkiaľkoľvek a kedykoľvek. A predstav si, že môžeš pomáhať iným ľuďom dosiahnuť to isté. To všetko je možné v tomto sektore. Ak ťa to zaujalo, mám pre teba skvelú správu. Práve teraz hľadám ľudí, ktorí by chceli ísť so mnou na túto cestu. Ak máš chuť sa učiť, raz sa dosiahnuť niečo veľké, ozvi sa mi. Teším sa na to, ako spolu zmeníme tvoj život k lepšiemu. A pozri, čo povedia ďalšie o tejto možnosti. Najlepšia kariérna príležitosť je to preto, lebo dáva možnosť rozvíjať sa po odbornej, osobnostnej a podnikateľskej stránke a využiť svoj potenciál na maximum. Väčšina firiem vždy, keď hľada ľudí, vyžaduje hlavne skúsených, vzdelaných a najlepšie s niekoľkoročnou praxou. V našom podnikaní je to úplne iné. Toto vôbec nie je to najdôležitejšie, pretože máme vlastné vzdelávanie, veľmi praktické a cielené, kde spolu s tímom ľudí, školiteľov a vedením dosiahnete vždy alebo získate vždy tie potrebné informácie, ktoré vám umožňujú naštartovať svoj biznis a úspešne podnikať. Či pracujete na plný alebo čiastočný úväzok, je vaše slobodné rozhodnutie. Vy rozhodnete o tom, ako bude vyzerať vaša kariéra. Koľko času a koľko aktivít tomuto podnikaniu dáte. Odmeňovanie je postavené na výkone. To znamená, koľko ja daný mesiac vyprodukujem alebo urobím, toľko aj zarobím, čo je zase obrovská výhoda oproti paušálnemu zarábaniu, pretože viete si korigovať svoj príjem samozrejme tak, ako chcete. V mojom prípade teda rada ho korigujem smerom nahor. Predtým, keď som podnikal, tak som mohol podnikať na území Slovenskej republiky. Teraz môžem podnikať na území viacerých štátov. Mám pobočky v Chorvátsku, mám pobočky na Ukrajine a je to úplne iné podnikanie ako klasické.